Ahojte, poďte si so mnou zacvičiť moju 30-minútovú rutinu pre akvabely, ktorú cvičím, keď nemáme tréning vo vode. Začnem cvičením na podporný záber. Zoberiem si 2 expandery, pristúpim si nohou a potom pekne s vystretým telom, s pevneným bruchom a zadkom robím takéto pohyby, ktoré sa robia aj pri podpornom zábere pod vodou. Robím 12 opakovaní po 3 série, takto to bolo spredu, takto to vyzerá z boku. Snažím sa držať telo čo najviac vystreté a ruky v pravom uhle, lakte pri tele. Dôraz kladiem na pohyb smerom von a potom smerom dnu sa snažím ísť pomaly. Takže ešte posledná séria. Používam 20 kg expandery. Kto by s tým mal problém, môže použiť samozrejme aj ľahšie. Takže podporný a zároveň jemné zahrievanie máme za sebou a poďme pokračovať, musíme si poriadne zahriať naše telo. Ako to zvykneme robiť s našou trénerkou Alexou na suchu, začneme plenkom na lakťoch. Dáme si 30 sekúnd a potom opäť plank na vystretých rukách, opäť 30 sekúnd. Držíme pevné brucho, pevný zadok a dýchame. Tak, teraz na vystretých rukách opäť 30 sekúnd. Pevné telo, dýchame. Pokračujeme v cvičení, teraz si vytrénujeme trošku už nohy a začneme trénovaním kóru, ktorý potrebujeme opäť na podporný záber. Takže takýmto vystieraním jednej a druhej nohy za sebou snažíme sa mať chrbát pricapený na zemi, zdvíhame nohu do kolmice a potom ju pokladáme na zem. Robím 20 opakovaní, 10 na každú nohu. Keď to máme hotové, tak prejdeme na naťahovanie nervových zakončení v kolene. To robíme tak, že si pritiahneme nohu čo najbližšie k telu, vystrieme ju kolmo nad seba, cítime ťah pod kolenom a robíme flex a špičku. Opakujeme 10 krát na každú nohu.
Čiže vymeníme nohy, pritiahneme nohu k sebe, čo najviac vystreme a robíme flex špička. Cítime, ako sa nám šlachy v kolene naťahujú a uvoľňujú. Týmto si naťahujeme nervové vlákna, ktoré sa za normálnych okolností ťažko naťahujú. Po cvičení flex špička pokračujeme v naťahovaní nôh, pretože toto cvičenie sa zameriava hlavne na splity. Dáme sa do hlbokého drepu, ruky na zem a drepujeme zadok čo najnižšie, ako vidíte. Ja som na tom veľmi zle, ale robím čo môžem. Takže ruky sa snažím mať stále na zemi a robím drepy. Na posledný drep ostávam dole, postavím sa a v tejto pozícii roztlačam kolená dovonka, tlačím zadok dole a v pasívnej polohe držím. Teraz natiahneme ľavú nohu do strany, opäť ruky na zem, pravú nohu sa snažíme mať kolmo na zemi a rozťahujeme si bedrové kĺby. A následne vymeníme nohy a tlačíme zadok a bedrá čo najnižšie k zemi. Určite to zvládneš lepšie ako ja. Teraz ľavú nohu pokrčíme, kolenom si klakneme na zem a pravú vystrieme. A opäť sa snažíme tlačiť bedrá čo najnižšie k zemi. Tieto cvičenia nám pomáhajú na aktivovanie bedier a ich postupné roztiahnutie. Teraz to isté, ale na druhú nohu. Takže ľavú vystriem a na pravom kolene klačím. Tlačím bedra stále k zemi. Chrbát vystretý, koleno vystreté. Môžeš mať flex alebo špičku. To je na tebe. A teraz si pokrč obidve nohy, klakni si na kolená a snaž sa roztiahnuť si nohy čo najviac ako sa len dá. Ako vidíš, mne to ide veľmi ťažko, ale snažím sa tlačiť bedrá stále dolu, roztiahnuté nohy, vystretý chrbát a túto polohu podržíme dlhšie. Nastavil som 40 sekúnd.
teraz sa otočíme a ideme do nízkeho výpadu, takže ľavá noha pokrčená pod ramenom. Snažíme sa mať pätu pod kolenom a pravú nohu máme na zemi, špičku, koleno na zemi a tlačíme bedra k zemi. Snažíme sa aj mať aj vystretý chrbát, nie takú oblinku, ako mám ja na videu. Teraz ideme do vysokého výpadu, takže zdvihneme pravú nohu na špičku a snažíme sa mať čo najviac vystreté koleno, chrbát a tlačíme bedra smerom k zemi. Výborne, môžeme pokračovať ďalej, ideme do bežeckého streču, takže na pravom kolene, ľavé si vystreme, dáme sa na pätu a snažíme sa telo pritlačiť k ľavému vystretému kolenu. Snaž sa mať vystretý chrbát, opäť nie taký, ako mám ja na videu. Ty to zvládneš. Výborne, ideme teraz opäť do nízkeho výpadu, ale tentokrát si pravú nohu, ktorú máme na zemi, zohneme a snažíme sa pätou zatlačiť smerom k zadku. Čo najviac. Bedra tlačím stále dole, pätu k zadku a chrbát vystretý. Teraz sa presunieme do polohy holuba, takže ľavé koleno zohneme, dáme si ho pod telo, pravé koleno vystrieme a v tejto polohe tlačíme celé telo na zem, hlavne teda bedrá, vystretý chrbát a môžeš byť buď na vystretých rukách, alebo tak ako ja, na pokrčených na lakťoch. OK. Takže teraz ideme to isté, ale s druhou nohou. Takže ľavú nohu vystreme na zem, pravú pokrčíme, bedra tlačíme k zemi, chrbát vystretý. Teraz vystrieme ľavú nohu, ideme na špičku a pokračujeme v tlačení sa k zemi. Hlavne teda bedra, vystretý chrbát. OK, pokračujeme do bežeckého streču. Takže vystreme pravú nohu na ľavom kolene a snažíme sa pritlačiť čo najbližšie ku kolenu.
Teraz pokračujeme do nízkeho výpadu a opäť ľavú nohu pokrčíme v kolene a snažíme sa ľavou pätou si kopnúť do zadku. Mne sa to samozrejme nedarí, lebo ja som není taký krásne flexibilný, ako by som chcel, a práve preto cvičím tieto cviky. Teraz ideme do polohy holuba, takže pravú nohu si dáme pod seba, pokrčené koleno, ideme na lakte a snažíme sa sadnúť si na zem našim zadkom. Dobre, takže túto sériu máme za sebou. Teraz pokračujeme do takej uvoľňujúcej polohy, takže dáme si dolu pozerajúceho psíka jogového a môžeme šlapať a uvoľňovať a napínať si nohy. Cítime, jak sa nám to pekne naťahuje a napína pod kolenami. Majme vystretý chrbát. Na mňa sa nepozeraj, lebo ja to nerobím dobre, ale ty to zvládneš. Dobre, teraz sa dáme do pyramídy, takže roztiahnuté nohy, šlapy celé na zemi a priťahujeme sa za členky s vystretým chrbátom čo najbližšie k zemi a k nohám. Teraz prejdeme na ľavú nohu, pokračujeme v naťahovaní k ľavej nohe. A vymeníme a ideme na pravú nohu. Teraz si sadneme a ideme predný stretch, takže vystreté nohy. Kto chce, môže takto podvádzať, že si nohy dá k sebe, chytí sa za ne a postupne ich vystrie. Snažíme sa čo najviac vystierať kolená, ideálne až tak, aby ste si zdvihli päty zo zeme. A držíš. Dobre, teraz si dáme motýlika, takže chytíme sa za špičky, roztiahneme nohy a gravitačne, alebo takto lakťami, ako to ja robím, ich tlačíme dolu.
Výborne, teraz sa snažíme čo najviac, natiahneme sa ešte viac dolu na zem, telo tlačíme ku špičkám, nohy tlačíme na zem a poriadne zaber. OK, výborne. Teraz jednu nohu dáme dopredu, v mojom prípade ľavú, pravú si natlačíme čo najbližšie k telu a v tejto polohe opäť lakťami a gravitačne tlačíme kolená k zemi a telo tiež k zemi. Snažíme sa hýbať hlavne v bedrách. Zatlačíme si kolená aj takto s pomocou rúk. Poriadne to tam zatlač, ale nie cez bolesť, pozor. Vymeníme nohy. Takže pravá dopredu, ľavá k telu a tlačíme. Výborne, teraz si dáme ľavú nohu na pravé koleno a ideme do takéhoto tureckého sedu a tlačíme si na ľavé koleno smerom k zemi a tým pádom vlastne obidve nohy rozťahujeme. To isté, ale s opačnou nohou. Takže pravá na ľavé koleno, turecký set a tlačíme. OK, teraz rozťahneme nohy. Môžeš mať trošku pokrčené kolená, to nevadí teraz a snažíme sa telom, hrudníkom a pupkom dotknúť zeme. Pozri, ako to robím ja. Tak to vyzerať nemá. Ty sa určite vieš dotknúť minimálne bradou. OK, teraz pokračujeme na nohy jednotlivo, takže tentokrát vystrieme nohy a chytíme sa za ľavú špičku a ťaháme sa k nej, kľudne až tak, aby sme pätu zdvihli zo zeme a tlačíme čelo ku kolenu. Výborne, teraz druhá noha, takže pravá noha to isté, chytíme sa, vystrieme v kolene a ťaháme.
Super, teraz pokračujeme tak, že sa oprieme buď o stenu, alebo v mojom prípade o gauč a snažíme sa s vystretými nohami čo najviac pritlačiť k tomu gauču. Takže robím to tak, že si oprem nohy o ten gauč a pomaličky, centimetrik po centimetriku s vystretým chrbtom a zadkom na zemi, s vystretými nohami sa tlačím bližšie a bližšie k tej stene, alebo v mojom prípade ku gauču. Teraz si láhneme na chrbát, zdvihneme nohy a preložíme si jednu nohu skrčenú cez druhú, v mojom prípade pravú nohu skrčenú si preložím takto cez ľavú, chytím sa za členok a obidve nohy týmto spôsobom ťahám k sebe. Výborne, vymeníme nohy a to isté. Takže ľavú nohu skrčím, preložím cez pravé koleno vystreté a tým, že držím sa za členok pravej nohy, ťahám si obidve nohy k sebe a naťahujem ich. Výborne, teraz sa presuň k stene, alebo v mojom prípade ku gauču. Roztiahni nohy do vzduchu vystreté a snaž sa ich v bedrách čo najviac roztiahnuť. Táto poloha je veľmi efektívna, takže si ju necháme 40 sekúnd, tak poď. Kľudne si aj pulzuj a snaž sa tlačiť špičky smerom na zem, vystreté nohy a drž. Výborne, teraz taká oddychovka, takže ľahni si na chrbátik, daj si motýlikovú pozíciu v nohách a nechaj sa gravitačne tlačiť k zemi. Je to taký oddych pred grand finále, ktoré nás čaká za chvíľku. Teraz teda vyskúšame náš split, takže daj sa pekne do splitu, takže v mojom prípade ľavá noha vystretá, pravá noha vystretá a ideálne mať vystreté aj telo. Môžeš sa podopierať yoga blokmi, ja v tomto prípade to nepoužívam, ale mal by som asi, a snažíš sa vydržať ten tlak, ktorý cítiš v nohách aj v bedrách. Výborne, zvládol si to. A teraz druhá noha. Tu odporúčam zobrať foťáčik a pri každom cvičení sa odfotiť, aby si videl, či napreduješ. Paráda,
zvládaš to, drž a konec. Super a uvoľni sa. A teraz urobíme taký malý trik. Toto boli dopredné špagáty a teraz urobíme side špagát, takže nahaď si nejaké vankúše, v mojom prípade teda 3, ale ty zvládneš určite aj menej a ideš s pomocou vankúšu do tohoto frontal splitu. Takže aj keď to tak nevyzerá, ja sa tu snažím robiť špagát. Ako vidíš, mám tam asi pol metra ešte možností, ale tak uvidíme za rok, ako to bude, keď budem túto rutinu cvičiť aspoň tak 2-3 krát za týždeň. Keďže to spájam ešte aj s tréningami vo vode a s flexi tréningami na suchu, tak by mi to možno mohlo pomôcť. Toto bolo náročné, ale teda ďakujem za pozornosť, poodkladaj si po sebe veci a užívaj si ten príjemný pocit. Ja vždy po cvičení sa cítim, ako by som chodil na obláčiku. Takže maj sa a držím palce.